Tohle je Publicast, já jsem Jakub Malovaný a mým dnešním hostem je frontman legendární kapely Iné kafe Vratko Rohoň. Vratko, ahoj. Čau, ahoj. Prosím tě na úvod, tradiční otázka, kterou dostávají všichni hosté. Co se ti dneska podařilo? No, skôr by som povedal, že dneska je taký deň blbec, lebo všetko, čo sa malo nepodariť, sa nepodarilo, takže máme 2 dodávky, z toho mi ráno jedna došla zo servisu, po pol roku tam bola komplet generálka, taký americký Chevrolet, tak tam mi technik volá, že vlastne není tam olej, tak som myslel, že ma jebne. Druhé, že tam není voda, tak OK, tak to má druhýkrát. Do toho vlastne mi dneska technik sa priznal, že v garáži tým autom prešiel vlastne dobíjačku, tak teraz zháňa druhú dobíjačku. A som strašne zvedavý ešte, čo mi dneska povie, lebo dnešný deň ešte neskončil. A ja dúfam, že už tieto správy skončil a že bude iba dobre. Lebo dneska je vypredané, tak už verím, že toto sme si minuli a že bude dobre. Tak zkusím druhou povinnou otázku. Co ti v poslední době udělalo radost? Toto turné mi robí radosť, lebo celkom dosť veľa ľudí chodí. Myslím, že spojenie kapiel Iné kafe orchestry, že funguje dobre. Takže je to také príjemné, jarné, ako keby rozbehnutie sa do tej sezóny 2025. Tento rok máme 30 rokov, takže úplne si to užívame. Krásně si mi nahrál, samozřejmě musíme dneska se dotknout toho vašeho výročí těch 30 let. Co to s tebou dělá, když se řekne Iné kafe slaví 30 let? No, je to také zaujímavé, že to je, že bežíš, zrazu sa otočíš a povieš, a kurva, my už máme 30 rokov. A bežíš ďalej. Čiže aj sa ma niekde v nejakom rozhovore teraz nedávno pýtali, že ako to budeme oslavovať. A v podstate nejako, lebo my to až tak nejak veľmi neprežívame. Samozrejme, OK, vieme, že máme 30 rokov, aj voči tým fanúšikom dali sme vyrobiť merch, budeme mať jeden špeciálny koncert v Bratislave a tak ďalej, ale idú festivaly, normálne idú festiaky, teraz turné so Sližami, potom nejaké klubovky, festivaly Čechy, Slovensko, máme peknú sezónu nabukovanú, takže my si to užívame tým bežným hraním, na to, kde sme zvyknutí a vlastne kde sa cítime dobre. Určite nechceme robiť nejakú O2 arénu alebo niečo a teraz zrušiť všetky festivaly a tak. Toto ako není. Všetky tie kapely na jednej strane sa tvária, že krásne mali akože tú tučko plné a potom vždycky sa dozvieme, jak na tom prerobili, lebo to je všetko tam drahé a na druhej strane museli cancelnúť všetky vlastne koncerty plus minus pol roka. Čo nám príde akože, prečo to máme robiť? Čak my to chceme oslaviť s tými ľuďmi na tých festiakoch, takže... Zároveň jeden krásný speciální koncert máte za sebou, už v únoru proběhla to v pražském Lucerna Music Baru, tak mě zajímá, podařil se podle očekávání? Áno, bol to špeciálny koncert venovaný albumu Je tu niekto, pretože okrem jubilea, že Iné kafe má 30 rokov, tak album Je tu niekto má 25 rokov a je to v podstate náš najúspešnejší album. Najviac sa ho predalo, aj keď paradoxne v Česku bolo také opozdenie, tým, že sme sa stali takými známymi na Slovensku, tak do tých Čech ten Chýr, tá novina prišla až neskôr a tá už tak prišla až s albumom Príbeh, ktorý je v Čechách, aby som povedal, známejší ako na Slovensku, ale aj na Slovensku je známy, len je tu niekto, bola skôr taká ako slovenská záležitosť a ten Príbeh bol taká československá. Nemůžu se nezeptat na začátky vaší kapely. Jak na ně vzpomínáš? Možná trošku bych tu otázku ještě otočil. S jakými ambicemi jste kapelu tehdy zakládali? Normálne garážová kapela, ktorá chcela hrať muziku, taký proste nejaký big beat. My sme predtým mali rôzne metalové kapely a tak, proste bavilo nás hrať a niekedy v roku 95 sme sa dostali ku Green Dayu a bolo vybavené, takže potom sme začali vnímať tak nejak viac tú kalifornskú scénu, tak tí pionieri boli Offspring pre nás, Green Day, Bad Religion, to bola taká naša identifikačná kapela. Potom sme začali vnímať tú scénu trochu viac, začali sme si hľadať tie rôzne kapely, sledovať Viva 2 a tak ďalej, takže potom prišiel internet, zase sme si hľadali tie kapely, takže bolo to, chceli sme hrať proste takúto muziku a v tom pop-punku sme sa našli. V jakém stavu byla tehdy bratislavská pop-punková nebo punk-rocková scéna? Trošku míří mi k tomu, jak to bylo stran nějaké konkurence. Bylo to asi, počítám, možná silnější než dnes, protože ta líheň těch kapel v těch 90kách byla velmi silná. Istým spôsobom áno, ale to až možno neskôr, lebo
pardon, my sme v Nike roku 95, akože, a ja som vždy mal rád metal, rock a punk rock a metalisti všetci sme chodili, punkači sme chodili na tie isté koncerty, v podstate veľké množstvo ľudí v Bratislave, tak sa išlo jeden deň na Arakaj, o 2 týždne bola zóna, tak sme išli na zónu alebo na Slobodku alebo tak. A kapely, čo sa týka ako punkrocková scéna bola taká pomerne veľká v Bratislave, ako však Dava Psychoza, Slobodná Európa, X-Tip, Mladé rozlety, Zóna a môžem menovať ďalšie kapely, ale to bol old school. To bol old school, na ktorom my sme vyrastli a potom sme si objavili Ameriku a tým, že už sme vlastne, alebo teda však aj Ramones sú z Ameriky, ale takú tú našu Kaliforniu, ten Bad Religion a tak a Offspring a ten neopunk by som nazval a tým, že sme predtým mali kapely a toto nás chytilo, tak sme vedeli hrať a proste začali sme si robiť takéto pesničky a musím povedať, že možno v tomto štýle sme boli akože aj prví, čo vlastne malo jednu výhodu a jednu nevýhodu. Výhoda je tá, že si bol prvý a nevýhoda bolo treba tej scéne vysvetľovať, že prečo zrazu nosíme značkové handry a prečo máme Vans a prečo máme No Fear a Quicksilver v tej dobe a Old School Adidas a podobne. Keď punkáči by nemali nosiť značkové, to boli také tie 90-ky. Proste a prečo sme boli v televízii, veď punkači do televízie nechodia. No a my sme im tvrdili, že preto máme tie handry, lebo ich vidíme v tých klipoch na tom Offspringu, tam nosia Carhartt, tak sme to nosili aj my, alebo Dickies. A proste keď sa umestíme niekde v nejakom rádiu, tak práve tie 3 minúty venovali práve punk rocku v tom rádiu namiesto nejaké Britney Spears, takže pre nás to bolo, že my chceme ten rock and roll ako keby viac ako dostať. To není o to, že by sme chceli byť rádiová kapela vôbec, ale 90-ky boli známe aj v tom, že bežné komerčné rádia hrávali Offspring, hrávali Self-Esteem, hrávali to Pretty Fly for White Guy a tak ďalej. Takže nám sa to páčilo, my sme tiež chceli na naše pesničky, aj keď hoci garážová kapela a punkači a chceli sme to mať proste v médiách, nie preto, že sme chceli byť ako Britney Spears, sme chceli byť ako Blink. No a až keď sme vydali niekoľko takých albumov, tak potom začali vznikať také naše, ako keby, takí naši mladší súrodenci, Vanilla Club a ešte neviem, aké všelijaké kapely, si nespomínam, ale v podstate sme prežili z tejto scény asi jediný, po nás také naše deti sú asi z očí v oči a takí súputníci najbližšej galaxii sú vlastne Slíže. Pokud bys měl zmínit nějaké stěžejní okamžiky v rámci těch 30 let, které to pro tebe osobně jsou na té vaší pestré a velmi bohaté kariéře? Stěžení je, že je základný? Nějaké... No, nebo důležité vlastně, které podle tebe byly jako opravdu významné pro to, abyste byli tam, kde dneska jste? Tak to máš... To sa zase vracame k tým začiatkom, že vôbec založíš tú kapelu, že máš bubeníka, lebo všetci chceme byť gitaristi, byť vpredu, že máš basáka, lebo fakt všetci chceme byť proste bubeníci, všetci chceme byť gitaristi. Takže konečne, že si mal kapelu, potom ďalšia strašná meta bola, že máš skúšobňu, hej. To berem, že máme pesničky a tak to, ako ja to skladám, a aj Majo Chromy to skladal, aj Bajo skladal, takže tam sme si ako nejako nezháňali, že kto nám spraví texty, alebo čo sme si vedeli proste spraviť sami. Potom bol obrovský ďalší stežejný moment, že sme nahrali prvé demo. To už sme chodili po Bratislave jak pávy, že my máme demo, kachny, čo znelo úplne zúfalo, hej, dneska. Ale bolo. My sme kapela, čo sa dostala do štúdia. No a potom bolo ďalšie demo, ktoré bolo asi o 4 triedy lepšia situácia v 97. A potom sme sa už naštvali a vydali sme v 98. svoj vlastný album a už sa to proste rozbehlo, čiže to boli také postupné mety, potom boli prvý koncert a prvý dobrý koncert a potom nejaké prvé turné, potom prvý koncert v Čechách a tak, no a tak to bola tá cesta na ten vrchol. A potom si sa dostal treba na nejaký vrchol, vyšiel hit, zrazu boom, sme zase v telke, kokos, single Ráno, album Je tu niekto, predtým Čumil, kde Vianoce a tak trošku zarezonovali, postupne to išlo. No a potom sme boli na tom vrchole nejaký čas, potom sme sa rozpadli, potom sme znova začali, lebo ľudia nás vykopali naspäť od roku 2006 do roku 2010 sme mali akoby pauzu a 2 koncerty sme tam mali iba. No a
A potom to nás tak akcelerovalo už potom na takú inú kapelu, že sme to aj tak trošku preskladali v tej kapele, že povedalo sa, že ak máme fungovať, tak to bude proste profesionálnejšie, budeme mať svojho zvukára, svojich technikov, svoju dodávku a tak ďalej. Takže tak a teraz vlastne sme kapela, ktorá sa snaží zase každý rok vydávať nejaký dobrý single, mysleť na ľudí. Už to nerobíme v takej kadencii, že ja neviem, každý rok vydávame album. Pozri, náš posledný album je Nevodný typ vyšiel pred 10 rokmi a nehráme z neho ani jednu pesničku, pretože je na festivaloch. Pretože do tej hodiny to nenarveš. Všetci chcú Ružovú záhradu, všetci chcú Ráno a tak ďalej. Čiže skôr sme to dali na single a vieme, že z tých posledných singlov určite budeme hrať, čo aj Otázku za milión, čo má skoro 2 milióny videní za rok, alebo Kolagénovú nitku, ktoré sa veľmi dobre darí nášmu poslednému singlu. Takže tak prirodzene ten playlist obmieniame, nesilíme to tými albumami, prostě tak postupně. Jak vzpomínáš na chvíle, kdy se stal s známou osobností, potažmo ty, respektive kapela Jiné kafe, jakýmsi hrdinou jedné generace, kdy opravdu odrostli fanoušci a ty písničky jim pomáhali možná v životě nebo jim dělali radost a tobě se změnil ten život, že najednou chtěl po tobě někdo fotku, podpis, chtěl s tebou si dát možná panáka, pokecat chvilku. Jak si vnímal tady tu slávu? Bolo také obrovské zádozučnenie, lebo ja som vlastne ešte za komunistov sa naučil hrať na gitare ešte niekedy tesne, možno 2 mesiace pred revolúciou v 89. Takže si mal ten sen, že chceš mať kapelu, ja som mal na peračníku tie nálepky, tam boli Whitesnake a Europe a Bon Jovi a tak a ja som chcel byť taký s tou gitarou, že tiež mať tak stáť s tou gitarou na tom pódiu a to človek musel mať tú kapelu založiť a mať pesničky a vedieť na ňu hrať a mať aparatúru a mať skúšovňu. To nie je také jednoduché. A hlavne v tej dobe to bolo úplne ťažké vtedy. Neboli nástroje, ak boli, tak boli drahé, na to sme nemali prachy. Dneska ideš za 200 €, si kúpiš nejaký starter pack, ty kokos, gitara, kombo, šnúra, ešte aj brnkatko ti dajú, vieš. Čiže dneska akože mladý chlapec je snadno a rýchle, ako keby muzikant, kedy to také nebolo. Takže tie všetky kroky muselo byť demo, samozrejme nikto nás nepoznal, neviem čo a potom keď sa to podarilo, tak bolo to také hlavne ten pocit takého zádozučinenia, že wow, že tí ľudia ma poznajú, že fajn, ale hlavne poznajú muziku, poznajú to, čo som tým ľuďom chcel ako keby dať, to, čo v tej garáži vznikalo, to, o čom sme snívali celý život, tak je to tu proste fajn a teraz tá muzika je medzi tými ľuďmi, no a potom tie benefity, že či nejaké baby alebo niečo, alebo či nejaké peniaze. Tie prachy sme vždy brali ako niečo, taký bonus, že to prišlo za tú našu snahu. Nebolo to robené opačne, že teraz chcem zarobiť a teraz musím akože skladať pesničky vôbec. Tie peniaze vždy nejak boli a budú a niečo. Prostě hlavně podstatné byly ty pesničky. Vždycky se zkušených muzikantů rád tam i na to, zda je náročné zůstat v tom mnohdy náročném, nekompromisním hudebním prostředí pokorným člověkem s nohama na zemi. Jak to vnímáš ty? No, tak vieš, ako ono to je tak, jak štandardne osobnosť podľa mňa funguje, že ty si celý život buduješ nejaké svoje ego. Niekedy ti ľudia povedia, že máš nejaké príliš vysoké ego, ale veď celý život aj tí rodičia chcú, aby z teba niečo bolo. Keď si decko vychovajú ti, aby si mal nejaký názor, aby si vedel na seba zarobiť, vedel si upratať izbu, alebo neviem, proste sa s tým životom popasovať, tak to z teba robí toho chlapa, ktorého tiež istým spôsobom definuje nejaké to ego. Takže na jednej strane podľa mňa treba mať také, že zdravé sebavedomie. Po tých skúsenostiach už vieš, keď už sa pozrieš na to človeka povie jedno, dve slova, tak už vieš, či áno, nie. Keď niečo má zmysel, tak sa tomu venuješ, keď niečo nemá zmysel, tak si to proste obídeš. A no a my na zemi treba byť, lebo netreba si príliš nejak uveriť, stále sa tu hráme na jednom piesočku. A čo sa týka nejakých obchodných vecí a biznisových vecí, tak na to je manažér, tak on má byť ten zlý policajt, ktorý má tie lakte a ktorý v rámci nejakých mantinelov proste za tú kapelu bojuje a tak, takže je to proste taký organizmus, ktorý funguje a ja sa v ňom cítim dobre, máme v kapele výbornú klímu, tešíme sa na seba do dodávky, čo tam zase aké sprostosti si budeme vyprávať, jak budeme robiť zle nášmu manažerovi Romanovi, jak to budeme nahrávať a tak a potom, keď sa niečo podarí, tak to dáme von a sa aj potom fanúšikovia tešia a tak. Už jsi zmínil, že Jiné kafe se v roce 2006 na nějaký čas rozpadlo. Chápu-li to správně, tak ten hlavní důvod byl, aby se mohl věnovat dráze pilota. Zajímá mě, byl to nějaký tvůj další v tu chvíli sen, který jsi chtěl splnit?
Jednak v čase, keď sa to štandardne išlo študovať, tak ja som ešte boli komunisti, takže dostať sa na vysokú školu dopravnú do Žiliny bolo úplne, že to akože no go, vôbec to si musel mať fotra ako ministra. Tak ale ako mňa stále bavila muzika, aj keď som strojár, ale mňa akože bavila muzika, takže ja som nič v živote nevnímal, proste len tú muziku. Takže ja som rád, že som muzikán, len my sme v tej kapele fungovali tak dosť nadivoko a ten život sa mi nepáčil v tej konfigurácii, v akej sme fungovali. Takže preto som aj potreboval taký nejaký reštart životný, že ako keby otočiť sa a začať robiť niečo iné. Videl som to v ten moment ako jediné východisko z tej situácie. Tak bohužiaľ rozbehnutej kapele som povedal ahoj a začal sa venovať lietaniu a v tej dobe práve začali vznikať Facebooky a YouTube a všetko a vznikli stránky, že chceme naspäť iné kafe. Ľudia začali komentovať videá, začali vešať na ten YouTube, to bol presne tie 2000 roky, koniec 2000 rokov a dneska sú tam milióny videní, tisíce komentov a cez tie komenty sme vlastne začali vnímať to publikum, že nás chcú naspäť. Tak vlastne ja už som lietal, profesionálne, už som 4 roky mal výcvik, potom som začal a tak postupne nás tí ľudia dokopali naspäť, ale hovorím, to letectvo mi pomohlo v tom, že videl som, že funguje aj iný svet na základe nejakých pravidiel, ktoré sú na jednej strane veľmi striktné a na druhej strane každý let je originál, tak jak koncert, je to veľmi podobné s rock'n'rollom, veľmi podobné, aj ten rock'n'roll, aj keď si neviem, aký rocker, chceš, aby ten koncert dopadol dobre, nechceš, aby sa niečo stalo nikomu, alebo tak je to veľmi podobné. Veľká musíš improvizovať, ale dá sa to aj ako nejak tak slušne a štandardnejšie, tak tie pravidlá sme trošku potom updateovali pri tom comebacku a vďaka ním a vďaka tomu letectvu fungujeme dodnes. Mně to přijde vlastně úplně obdivuhodné nebo velmi zajímavé, že z toho punkového života si vstoupil do nějaké koncentrované jako fáze pilota. Mně to přijde úplně taky kontrast, že jo, žiješ punkově a najednou přece jenom, jak vnímám, neznám teda žádného pilota kromě tebe, nastoupíš na tu cestu nějaké koncentrace a opravdu jako nedovedu si to představit, jak se ti to takhle jako propojí ty dva světy. Vieš čo, aj tí najväčší rockery, ktorí to hrajú na rockerov a sú v rámci tej ačkovej a to bož akože svetovej ačkovej scény, tak ver tomu, že fungujú, že musia vedieť presne hrať, musia vedieť dobre hrať. Aj oni musia byť akože precízní, aj keď sú akože punkači a podľa mňa punk rock akože není veľmi o tom, že sa niekde, že si lajdák a že si nejaký taký darebák alebo čo, ale punk rock je taký nejaký stav mysle, alebo punk, že máš piči, proste máš piči, čo si kto hovorí, robíš si to po svojom a je to už len na tebe, ako to robíš, či to robíš kvalitne a dobre, asi manažer nejakej veľkej firmy, ale proste ten tvoj approach k tomu celému životu je taký punkrockovejší, že nejsi nejaký upiatý a máš za sebou výsledky a to je dobré a keď sa niekto rozhodne, že ten punkrock pre ňo je denne vyslopa 20 pív, tak OK, ale to je socka, to není punk rock, takže punk rock je pre mňa ako stav mysle, respektíve taký postoj akože k tomu svetu, ktorý je okolo teba. Zastavme se ještě chvilku vašeho nového singlu Kolagenová nitka. V čem se snažíte, teda respektive vy se tam snažíte vyzdvihnout přirozenost žen a zajímá mě, do jaké míry to byla nadsázka a do jaké míry je to téma, o kterém opravdu je třeba mluvit. Je to téma, o ktorej treba mluviť, proste nekompromisne, lebo kapela má 30 rokov, ja mám 51, ja si pamätám ešte, keď svet bol normálny, hej, v úvodzovkách, keď proste baby boli pekné a mali čo najmenej zásahov do seba. Samozrejme, keď, ja neviem, nejaké dievča, čo baba má po 3 deťoch a dá si niečo pridvihnúť, je to absolútne v poriadku. Ale keď 20-ročná baba si dá spraviť kozy, vytrať obočie a si ho vytetovať, tak si hovoríš do riti, vieš, lebo ty si chlap, ne? A teraz čo máš na tom svete ako najkrajšie? No autá, ženy, no tak ženy, no sú to najkrajšie, čo máme. A keď sa takto ako do gabu, no tak potom vlastne ti ten krásny pocit zo života uberajú, lebo proste, jak to na tom Facebooku dneska, to people you may know, akože si to tam listuješ,
proste kačica, potom za tým idú 4 Kleopatry s obočím jak Brežnev vytetovaný a potom zase kačica a prípadne kombinácia a proste zase každá druhá má palmy na profilovke, pretože to je celý jej životný cieľ, mať palmy a umelé cecky a niekoho, kto by proste akože to platil. Ale to sú možno tie sociálne siete a nemyslím, že všetky baby sú také. Je veľké množstvo dievčat, ktoré sú našťastie stále prirodzené. Svet a médiá viac preferujú tieto viac nápadné ženy a proste my sme tá kapela, bohužiaľ, my sme tá kapela na tú špinavú robotu. Proste nespievať len o láske, ale aj o takýchto veciach, že proste trošku si aj zapičovať. A tým pádom toto presne bola téma, do ktorej sme chceli ísť. Tá pesnička bola hotová asi za hodinu. A vyzdvihnúť to, že žena má byť prirodzená, má byť pekná, OK, nech sa stará o seba, nech chodí pekne oblečená, nech má pekne upravené vlasy, alebo nech chodí do fitka, ale keď je baba škaredá, dá si urobiť veľkú hubu, tak podľa mňa není krajšie. Podľa mňa je ďalej škaredá akurát s veľkou hubou. A nejako chlapa to štve, lebo to je, keby ti, že máš pekný výhľad z baráku a niekto ti dá roletu. Vieš. Zrazu ten výhľad nemá. Zrazu to, na čo si bol zvyknutý, tam není a chodia takéto kreatúry. Takže takto sme na to reagovali a našťastie na nás nechodia také baví nejak vo nejakých veľkých počtoch, takže skôr si myslím, že sme potešili naše faninky. Naše faninky sú väčšinou prirodzené baby, takže len tak ďalej a dúfame, že sa nikdy tomuto nepodláhnu. A stran té tvorby mě ještě napadá otázka, je těžší s přibývajícími léty, samozřejmě na kontě kapely, nemyslím teďka v životě, a s písničkami, s deskami na kontě hledat inspiraci, témata, vůbec nápady? Jak tady tohle máte v kapele? Ja si myslím, že vždy ťa niečo napadne, vždy máš inak vnímaš svet, keď máš 20, inak 30, inak keď 40, inak 50 a keď už máš 50, tak jak ja teraz, 51, tak v podstate vieš, akože playlist na festivale máš nabušený, občas vymeníme nejakú pesničku, ja to vidím na Olympiku, ktorý má 60 rokov, čiže raz toľko. Petr Janda je strašný frajer, on je matador, pre mňa to je osobnostne obrovský vzor. A on v podstate aj hovorí, že teraz vám 14 523 krát zahráme naživo pesničku sa z Litvy mámy. Proste tak to je a keď si zoberieš, že Olympik má cez 35 albumov, tak tak koľko poznáš pesničiek z tých posledných albumov ako návštevník festivalu? Ani jednu. Poznáš možno dávno, a to je pesnička z 90 rokov, a neviem kedy, možno 2000, ale všetci chcú počuť tie hity a my sme, chvála Bohu, alebo bohužiaľ, teraz fakt neviem, aké slovo použiť, sa tiež už preklopili ako keby do tejto fázy, že tí ľudia od nás očakávajú tú povinnú jazdu. Takže v kluboch si môžeme zahrať viac menej tú povinnú jazdu plus ešte nejakých 30 minút, že čo chceme, ale tie festiaky, tak tam to jednoducho musíš odohrať tú povinnú jazdu, či sa ti to páči, alebo nás to páči, lebo sa to páči ľuďom, takže tá výmena energií tam je, ale ja ani nepotrebujem teraz nejakým spôsobom vydávať nejaké strašne veľa albumov. Skôr sa radšej sústredíme na single a vydáme proste single raz za rok a pripomenieme sa a potom za 12 rokov z toho spravíme jeden album a ideme ďalej. Jdeme do finále, začali jsme rozhovor oslavami 30 lety kapely Jiné kafe, tak se vrátíme k tomu výročí. Je ještě něco, co bys rád vypíchl, co bys zmínil, co vás čeká, co je před vámi? Co mě čeká a nemine, to budeme dneska hrať, to je Karel Kryl Andel, to je z albumu Made in Czechoslovakia. Sme prerobili taký album, to sú také 3 méty, ktoré vlastne aj na koncerte hovorím, že nás sa splnili 3 hlavné sny, lebo máme 30 rokov, tak akože to tak ako zhrňame. Tak prvý sen je, že vôbec existujeme a že sme prežili, druhý sen je, že sme urobili so symfonickým orchestrom krásny projekt, 40 symfonikov, 20 spevákov, z toho 10 žien, 10 mužov, Iné kafe Symphonic Live in Bratislava, to bolo pred 5 rokmi. Krásny projekt, som šťastný, že sa nám to podarilo a vlastne teraz sme urobili album Made in Czechoslovakia, pred 2 rokmi sme ho vydali a 5 českých, 5 starých hitov, 5 slovenských starých hitov z obdobia nášho detstva, takže je tam aj tento Karel Kryl.
Takže v podstate no, tešíme sa, aby sme stále mohli hrať pre ľudí a stále byť pre nich a aby sme aj my ako kapela fungovali, lebo to je taká strašne dôležitá tá výmena tej energie. Tá kapela, to musia byť proste parťáci, aj keď nemusíme možno každý chodiť na pivo, ale vieme, že sa vidíme raz do týždňa, tak sa proste na to tešíme. Potom sa tešíme z tých koncertov, tam je obrovská výmena energie medzi tými ľuďmi a potom tá výzva občas, že urobiť dobrú pesničku s dobrým zvukom. Dneska sa s jednou pesničkou sereme tak dlho, ako kedysi s jedným albumom. Takže to sa dáva masterovať do Ameriky a neviem čo proste. Takže snažíme sa byť v kontakte s tými ľuďmi cez tie pesničky, tak veríme, že nám to bude aj naďalej takto fungovať. No a poslední otázka z mé strany. Máš krátce před koncertem, za chvilku začnete. Co ty a tréma? Znáš tento pojem, nebo po těch 30 letech už nevíš, co tréma znamená? Ešte možno v minulosti, niekde na začiatku, ale však sú to moje pesničky, tak ja som autor väčšiny skladieb, aj texty, aj muzika, ale idem tam s celou kapelou, tešíme sa na to, sála bude plná, takže aká tréma, to tam proste prídeš a chceš to rozbiť. Niekedy chodím hrávať akože sám, keď napríklad sa to nehodí, aby tam prišla celá kapela, alebo usporiadateľ nemá na celú kapelu, no tak ponúkne náš manažer, napríklad tam, keď sa to hodí, takže prídem len ja so Španielkou a s tými ľuďmi si tak nejak tej pesničky zaspievam nejaké narodeniny, alebo svadby, alebo niečo takéto. Keď to má hlavu a petu, tak do toho ideme. Tak to je také niekedy, že tam ideš, ale to je skôr taká výzva, že ne ani tréma, ale skôr taká výzva, že keď si sám a nemáš za sebou celú tú kapelu, tak je to také, že OK, ale väčšinou to vždy dopadne dobre, sú prídavky, ľudia sa tešia, bláznia, takže je to fajn. Tak jo, tak já se taky těším, zároveň děkuju za rozhovor, ať to dneska dobře dopadne, respektive ať celý ten letošní rok, kdy slavíte 30 let, dobře dopadne a budu si těšit zase někdy příště. Super, ďakujem za rozhovor a pozdravím všetkých poslucháčov. Ahoj, ahoj. Tak tohle byl Publicast a můj dnešní host, frontman legendární kapely Iné Café Vratko Rohoň.